V poslednom čase som si uvedomila, že každý moment je oslavou života. Prijala som svoj vek a stav vysokého krvného tlaku. Nový tlakomer Omron Evolve mi pomáha naplno si užívať každú chvíľu. Tento kompaktný tlakomer na rameno je prenosný, bez hadičiek a presný v každej polohe. Najprv si stiahnite aplikáciu Omron Connect a zapnite Bluetooth na smartfóne. Potom spárujte zariadenia stlačením tlačidla na Omron Evolve na 5 sekúnd. Jednoduché spárovanie stlačením tlačidla. Na meranie si nasaďte manžetu na pažu. Upevnite ju a stlačte tlačidlo Start Stop. Počkajte, kým sa na displeji zobrazia výsledky. Prenášam si údaje do smartfónu pre sledovanie pokroku a pochopenie môjho stavu. Omron Evolve je môj partner pre oslavu života a rovnováhu zdravia, tela a mysle. Omron Evolve. Revolúcia v meraní krvného tlaku.